Jasný bogy. Ľahšiu mi daj. Tak to není šanca. Hloušek? To bych nedal. Teďka už sa mi podobá hlouša, no. Daj mi ľahšie. Tak to si... To je Hades. Kopy? To není kopy. Kopy? To sa nedá. To musíš napovedať. To je říza? To je radím. To je niekoho syn. Aha, tam je nabitka Sigma. Kalvi? Ty... Kalvi. Krása šeska. Už tedy vedel, že bude šeska. Najlepší v lize. Limba? Hoška? Ne. Hubňa? Choraz? No to je choraz. To musíš vymazať. Tam mal byť s niekým, aby som vedel, že je vysoký. Choraz, tak to je za kusok. Tak toto je choraz. Ježiš, to je Brába? To je Brába. Lazio. Chce hrať v Taliansku. To je Pišta Mihalík. No, táto je trenér, tak mu hneď dol dres Lazio. Pišta, ten sa podobá. Už konečne ho trafíme, tak to je Limby, ne? Limba.